Ahojte, my vás zdravíme z nového porastu. Jožu už bol jedno zapnutie stiahnuť dole, vyskúšať. Ide to celkom fajn. Máme to trošku ďalej. Ale aspoň stíham váľať. Mota je tu celkom pekná. Marek ten je kúsok vyššie popri ceste. Joži, keď vyťahne toto hore, aby si mohol pripájať ešte, keď tak od Mareka jedno. A môže s nimi cupitať dole. Malo by tu byť nejakých 100 kubíkov. No uvidíme ešte do konca roka možno. Možno čo také 50 kubíčne by sa mohlo nájsť. Driape sa, driape. Pekne vybehol, super. Musel som to ísť hore rozrezať. Neotočil by to, ak je to hrubé, nedá sa to, neprúži to, takže to tak neobtočí. No tu ho čaká jedna špecialita. A tam vzadu druhá. Tu som ju rozrezal. Zoberie ho tadialto a druhý koniec sa vyťahne tadieto. Je to tam strašne na ten potok naklonené. Inak sa nedá. Tu mám tiež jednu takú bodku. A rovno do dvojiny. Keď budem robiť, čo budem robiť z tej dvojiny, to určite nedostanem. Presne, jak som hovoril. Rovno do tej dvojiny. A tento zlomený. Ten mi aspoň hodilo tam, do ktorej strany som chcel. Zapnú sa tieto tri. 1, 2, 3. Tento pekne strhne sem k tomuto. Ten strhne dole. Mi to snáď vyrovná. Zarežeme, pripneme ešte to. Tam bude mať 4 a tu má 3. Tomu bude stačiť. Teraz bude čahatá je to spodkom. Ale teraz obed. Začína to tu krásne vyzerať. Ešte že len 100 kubíkov, tady to pôjde. Na to, že sme ráno ešte prevažali LKTčku pomaly hodinu a pol. Celkom fajn. Aj celkom fajn stromy sú tu. Dneska máme riadne hody. Chlapci, dobrú chuť. Pozri sa, aký chalat, jak moja hlava. Som zvedavý, kto sa teraz bude pri tej pilke ohýbať. Takýto dobrý obec sme už dlho nemali, veru. Vrchom bude lepšie.
jedna skúška. Trošku s trápením, ale vybehol. Tak to dopadne, keď trčí švíha z lanka. Au. Dobre, tu budem mať dva, jeden druhý a skutok ešte volá, čo mu nájdem.
Trikrát tady išlo v pohode. Bahniaci. Marek musí byť spokojný. Ešte, že z toho nerobí štvorky. Táto hotová. A aspoň toto. Pán Boh zaplať. Ahojte.